koniec základnej školy je snom každého žiaka v nej. Nuž keď ten deň ozaj svitne, nie až tak radostne všetci cválajú z nej. Väčšina sa za školu obracia a spomína na prvé žiacke zážitky, spoločné vyrastanie, učiteľov. Javia sa spomienky, aj pekné, aj tie menej pekné. Avšak slávnostný večer rozlúčky so základoškolským obdobím predsa všetci nazdravia tým najkrajším pamiatkam, ktoré im srdci zostanú počas celého života. Ja ani nebudem klamať, že ja, keď posledné zvono zazvonilo ten piatok, tak som ja razom plakala. A dnes je už trošku lepšie? Rada som, lebo nebol iba všetky dobrý pre mňa, budem mať aj trocha slobodu. Ale budú mi chýbať kamaráty a všetko. Ja myslím, že to bolo dlho, 8 rokov, s istýma ľuďma. Každý deň sme sa stretávali. Učili sme sa do vena, všetko sme sa naučili spolu a dúfam, že sa budeme priateliť aj posle týchto 8 rokov a že to všetko bude dobre. Ja si tiež myslím, že to išlo veľmi pomaly. Keď sme prišli do prvej triede, tak voľa ako sme ledva čakali, inak prídeme po túto 8. A teraz varí by sme sa aj vrátili do tej prvej triede. Clivosť, radosť, úľava, tréma a množstvo iných pocitov bolo vidieť na tvárach končiacich osmákov základnej školy mladých pokolení v Kovačici v ten piatok 17. júna v školskom areáli, keď hrdoví obliekaní prijímali vysvedčenia a diplomy pre ich doterajšie úsilia. Ešte mnoho výziev ich čaká a čoraz ľahšie prekonávanie všetkých im za prítomnosti rodičov a najbližších zaželali triedni učitelia a riaditeľka školy Anička Bírešová. Boli to v prvom rade naozaj dobrie deti. Dobrie deti, malo takých nepríjemných vecí a veľa takých krásnych vecí s nima. A chceli sa aj učiť, chceli aj pracovať v rôznych odbočkách, dobrí športovci, dobrí hudobníci. A máme troch vukovcov zo 44 žiakov. A to z každej triedy po jedného, ako keby sa rozdelili aj tu. Znamená dve dievčence, Ivonu Miháľovú a Andelu Bekičovú a jedného chlapca Adama Farkaša, ktorý sa stále žiakom generácie. Ešte majú prípravnú výučbu pre záverečné testovanie, potom majú to záverečné testovanie 27., 28. a 29. júna. Ja sa budem učiť kalko načom, len aby som dostala dobrý bod za druhú strednú školu. Ja nemám veľký stres, lebo ja som už mala prijímacie skúšky v muzickej škole. Takže už mi je tak akože ľahšie, že už som prijmená v tej škole, ale zase chcem čím lepšie mať výsledok na tých záverečných. Priprávame sa dosť dlho, už jedno 4 mesiace. Chodíme do školy, máme tie prípravné hodiny a ja myslím, že všetko bude ľahko a že nemusíme sa stresiť, ratelko. Budú dva punkty Kovačickej obce, znamená jeden punkt bude v Padinej pre Padinskú a Sámošku školu a druhý punkt bude Debeľači pre žiakov z Debeľači, Trepají, Kovačice, Idvora a Uzdínu. To je taká najväčšia novinka, keďže skrz týchto nových dianí prihláškov o tých bombách, ako všetci vieme, musí sa bezpečnosť žiakov a objektov zodvihnúť na najvyššiu úroveň a tak máme nádej, že vlastne vieme, že naše deti budú bezpečné v prvom rade, že majú vedomosti, ako som povedala, a ponesú si dobrý základ z tejto školy. Generácia detí 2007-2008 si okrem základných vedomostí z tejto školy odnáša aj niečo viac. Ja si, že by sme sa mali naučiť robiť kompromisy v živote. To ma naučilo hlavne tento posledný rok, keď sme sa mali aj za maľovania, za tablónsku, aj za banket dohovárať, tak museli sme kompromis spraviť. Každý popustiť, ale zase aj boriť sa za to svoje. Ja myslím, že táto škola ma šokovakému naučila aj tie základné veci, ako čo sú čítať, písať aj tak.
a proste aj tie medziľudské vzťahy. Hrdý na svojich žiakov, deti, z ich úspešného ukončenia jednej kapitoly, učitelia a rodičia ich vyprevadili potleskom. Slávnosť pokračovala v jednej z kovačických reštaurácií, kde spoločným tancom s rodičmi malí maturanti vyjadrili vďaku za venovanú rodinnú podporu. Maturitný večírok bol príležitosťou okrem iného bývalým spolužiakom a rovesníkom na rozlúčku popriať šťastie do budúca. Tak budem šťastný, tak sa len nastaví oči, lebo ak sa ani tak len nevypadne, baš dobre. Prajem im, nech si upíšu tú školu, čo si zvolili. Nech sa šťastný v živote a nech všetko najlepšie im ide. Ja taktiež nech si zapíšu tú školu Kerukcu z prvého, nech nečakajú druhý kruh. Aj šťastia v živote, lásku, nech majú veľa koho popri sebe, kto ich bude ceniť. A čo si každý poprial sebe, ostane hádankou. O tom už vedia iba hviezdy.